pekle bola veľká sláva. Mladí čertíci ukončili školu. Sú z nich hotoví čerti. Dostávajú výučné listy, len syn Lucifera Lucifuk nedostal nič. Za celú dobu skúšok si nepriniesol ani jedného hriešného človeka. Zle si sa učil a preto si vždy všetko poplietol. Tak toto do nekonečna nejde. Alebo prinesieš hriešného človeka, alebo nemáš v pekle čo robiť. Lucifuk zrazu zacítil to, čo majú čerti najradšej. Vôňu železa a ohňa. Anciáša, zasa sa mi to nedali. Potreboval by som niekoho podržať. Nejde to samému. Ja som sa popálil. Keď Lucifuk počul, ako kováč pri práci hromží, hneď si pomyslel, že je to zlý človek. Toho odnesiem, aby som zasa neurobil chybu, ešte ho vyskúšam. Chcel sa premeniť na tovariša, ale nijakou s kým mu to nešlo. Chcel by som do služby. Kováčovi sa veľmi nezdalo, ale mal veľa práce a tak ho poslal dúchať do ohňa. Ty si mi pekný tovariš, tu musíš dúchať. Kováčovi bolo jasné, s kým má dočinenia. Potrebujem to rozťahnuť. Volá kováč a pripraví sa. Lucifuk bol chytený. Musel kováčovi rozpovedať celú pravdu. A preto sa bez hriešného človeka do pekla vrátiť nemôžem. Ukončil rozprávanie plačlivo Lucifuk. Kováč sa nad ním zľutoval a keďže nemal kam ísť, zobral ho do učenia. A ako čas plynul, z Lucifuka sa stával šikovný kováč. Kováč, slávnosť bude na zámku. Do zajtra chcem novú kovanú bránu. Ak nebude hotová, prídeš o hlavu. Lucifuk, musíme si švihnúť. So zámockým pánom nie sú žarty. Keď kováč žiadal, aby mu zámocký pán zaplatil za prácu, dostalo sa mu čudnej odmeny.
Aká trúfalosť! Půjdeš do temnice! A to Lucifuka rozčertilo. To bolo pekle slávy. Tento tu mal byť už dávno. Pekelná kniha je plná jeho hriechov. Konečně může Lucifuk dostať výučný list. Ale Lucifuk všetkých prekvapil. Tato, já už jeden mám. Vyučil jsem se za kováča. A vo světě jsem spoznal veľa dobrých lidí. Mají různé trápenia a já jim ich nechcem svojimi čertovinami pridávať. Jeden z takých dobrých ľudí je kováč. Bude mi u neho dobre, veď pracuje s ohňom a železom.